Počet nevybavených žiadostí o miesto v škôlke podľa štatistiky neustále rastie. Počas viac ako 8 rokov z 11 meraných vládol Smer a nechal problém narásť do obrovských rozmerov. S nedostatkom škôlok sa rozhodli niečo robiť až v januári 2015. Na predvolebnej tlačovke hneď aj odškrtli sľub rodinám ako splnený. Pridelili peniaze na rozširovanie materských škôl, najprv váhali, v prvom sociálnom balíčku rozdelili len 5 miliónov eur a v druhom balíčku už 10 miliónov. Lenže nedostatok miest sa tak rýchlo vyriešiť nepodaril. Niektorí starostovia z najviac postihnutých miest sa do súťaže o vládne zdroje neprihlásili, niektorí nemali vlastné zdroje na dofinancovanie, niektorí zase nevedeli, čo by so škôlkou po opadnutí demografickej vlny robili. Potom je ešte potrebné čakať na verejné obstarávanie. Smer jednoducho zvolil skostnatelé a pomalé riešenie akútneho problému. Výsledkom je pretrvávajúci nedostatok miest. Najhoršie je na tom Bratislava. V Petržalke nedokázali vybaviť pre rok 2016 až 2017 675 žiadostí z 1501 prijatých. Významne mala pomôcť rekonštrukcia schátralej škôlky na Vyšehradskej ulici. Premiér si v máji 2015 pred jej ruinou zvolal tlačovku a sľuboval, že tento september bude už škôlka nachystaná pre deti. Lenže príšerný zákon o verejnom obstarávaní, ktorý Smer niekoľkokrát novelami sám skomplikoval, sa vypomstil aj petržalskej samospráve. Výsledkom je, že rekonštrukcie na Vyšehradskej sa ešte ani nezačali. A takto vyzerá Vyšehradská dnes, rovnako ako pred rokom. Nič sa na nej nezmenilo. Akcieschopnosť vlády je tak nízka, že za niekoľko rokov nedokázali efektívne zabezpečiť miesta v škôlkach ani pre pár tisíc detí. Táto vláda je unavená už od svojho začiatku a nedokáže pomáhať mladým rodinám.